boli v hoteli, malý výlet sme si dopriali. Niečo krásne ona zočila, niečo také doma by chcela. Stále iba v izbe sedela, na tú vec v kuse hladela. Radosť som jej chcel urobiť, kúpeľňa sa teda musí prerobiť. Umývadlo tam ona videla, do pamäte si ho ukryla. Nájdem pre ňu niečo rovnaké, siete rozhodím a pátranie je začaté. Google našiel umývadlo dizajnové, do rozmerov našich ľahko upravené. Schlitter Kerdy Board sa volá dvojité V. V Lištovom centre sa nachádza a je obložiteľné. Keď sme domov prišli z výletu, v obchode som kúpil škatulu. Umývadlo domov nesiem zabalené, ľahko nasadím ho a bude urobené. Lištové centrum na sklade ho malo, všetky doplnky k nemu mi dalo. Doma ľahko nasadím ho na stenu, alebo aj na nožičky, ak mám ideu. Google našiel umývadlo dizajnové, do rozmerov našich ľahko upravené. Schlitter Kerdy Board sa volá dvojité V. V Lištovom centre sa nachádza a je obložiteľné. A je obložiteľné. Presvedčiť sa u nás všetci môžete, umývadlo od Schlittera veľmi ľahko zladíte.